Ako vyzerám? Brutálne. OK, takže dôležité u moderátora je, aby cítil divákov. Ja tu dneska večer cítim teda poradný kandel, určite plnka. A tiež je dôležité, aby bol pripravený. A ja som pripravený. OK, takže malá ukážka moderovania vyzerá si takto. Dobrý večer, dámy a páni. Dneska je 15. marca. Ja zdravím každého internetového znalca, kedy má plné vajca. Jo. Takže ide o to, aby moderátor cítil divákov a aby prispôsobil aj svoj hlas. Aj svoj hlas som zabil. A aby sa to celé zlialo, lebo nemôžeš písklavým hlasom dávať moderovanie. Musíš sa predtým aj dobre rozcvičiť. Jako ja. La la la, lo lo lo. Šašo vešia o sušku, šašo vešia o šušku. Dobre, môže ísť. Teba hľadám, ty bazarant. Kde si bol? Troška som sa zdržal. A kde ideš teraz? Idem hore. Hore. Idem hore. Zase natrúžený. Hore. Idem hore. Hore. A kam ideš teraz?